Ulice, lete, lavica, odtud. Výborne, zapieskajte. Častokrát vyskočíme, postavte sa. Miška, tie? 8, 8. Ďalšie, že zapieskaj. Čo som ukázala? 5, 2, 1, 2, 3, 5. Teraz koho ukážem, toľkokrát musíme vyskočiť, dobre? Transformer na čo? Na hranie. Povedz pekne, Kutko. Myško. Na čo? Na hranie. Vyvolaj, Myško, kamaráta. No a pokiaľ by to bolo znáska jedna. Dobre, jednotku. Silno. Bojovno. Potom, dobre. Ešte bojuj, dobre. Teraz. Sebik, prídi daj mrkvičku. Poď, Sebik. Možno. Komodu, prídi dať Vitínka, poď. Ručičky, prídi dať Jurko. Ide, Romanka. Krásne. Ešte nám tam ostali nejaké globičky. Kto by to vedel, čo by to ostali? Ešte nemá. 3. Posledné. 4. To si to dokázal sám dať nejaké